čoho vyberáte darčeky pre svojich blízkych? No tak nám darčeky vyberá Ježiško v prvom rade a podľa toho, čo si kto praje. Tak ja akože celý rok sa snažím zisťovať, kto by si čo prial a potom to spoločne napíšeme s dcerou Ježiškovi. Obrázky? Kreslíme a píšeme. Potom sa to dáva kam takýto list Ježiškovi? No my to posielame poštou Ježiškovi na jeho adresu a aj tento rok sa chystá už Natálka, moja dcéra, posiela taký list. A vždy ten Ježiško teda splní to, čo je v tom liste? No, vždy nie všetko, pravda, že to sa nedá, ale určite niečo z toho splní. A čo myslíte, kedy ten Ježiško už má darčeky všetky nachystané? Je to tesne pred Vianocami alebo už aj počas teda toho celého roka, ako vyberá? On to vyberá skôr určite, lebo by to bolo priveľa pred Vianocami všetko. No a vy, keď si niečo prajete na Vianoce, tak kam to píšete alebo komu to poviete? No, ja sa to snažím na chladničku písať. Sú tieto vaše prosby vyslyšané? Ale väčšinou áno. Aký najkrajší darček by ste si trebárs prijali teraz pod tento vianočný stromček? Najkrajší darček? Ani neviem. Určite viem, že by som si prijala nové zimné topánky. To mi už Ježiško slúbil. A neviem, ja sa nechám prekvapiť. A Natálka si čo vybrala? Natálka má strašne rada knihy, takže určite knihy. A tento rok by chcela nejaké Lego a bábiku kouzelnej berušky. A doniesol vám už Ježiško aj nejaký zážitok? Zážitok nie. Zatiaľ nie. Takže neprijali ste si nejaký, ja neviem, voucher na podujatie nejaké, na nejaké divadlo a tak? Nie, to som si neprijala, ale na posledné narodenie som dostala taký netradičný, že voucher na strelnicu. Takže už som aj také zažila. Už ste ho aj využili? Áno, bola som si zastrieľať v Štiavnici. Super. Podľa čoho vyberáš darčeky pre svojich blízkych? No podľa toho aj aký sú a čo by sa k ním aj hodilo a proste. Aj hovoria občas alebo zapisuješ si, čo počas roka počuješ, že by treba chcel niekde súrodenci, rodičia? No, aj áno. A potom sa to snažíš splniť. A ty podľa čoho vyberáš darčeky pre rodinu? Čo, podľa toho, čo majú radi alebo čo sa im zapáči. Tak. Aj také podľa seba niekedy, že si myslíš, že to by sa im mohlo páčiť? Áno, ale tak poznám ich tak dobre, tak asi viem. Aha. A ty? Podľa peniazov, keď mám peniaze, nakupujem darčeky. Áno. Dobre, a kto u vás nosí darčeky? Teraz už asi vy si dávate navzájom, ale pamätáte si ešte na časy, keď ich nosil, ja neviem, Ježiško alebo Mikuláš, kto nosil u vás darčeky? Ježiško nosil darčeky. Aj stále nosí? Dúfam, že áno, verím. A u vás? Nosil Ježiško, ale tak mi v treťom ročníku to triedna pokazila, tak už odtedy viem, že rodičia. Čiže si sa dozvedela v škole, že darčeky nenosí Ježiško? Áno. Ako si sa cítila vtedy? Hrozne, prekvapenie. A potom si prišla domov a povedala si to mamine, hej? A tá čo povedala? To si nepamätám, nie? Že či by som... Nepamätáš si teda, že ako ste toto potom vykomunikovali. A u vás kto nosí darčeky? Keď ja bývala v Rusku, darčeky nosil Ded Moroz. A teraz darčeky nosil rodičia. Dobre, čiže máte aj také kúzelné ešte chvíľky doma, že ja neviem, nejaká tradícia, že teraz v tejto chvíli, ja neviem, zazvoní zvonček, alebo padne hviezdička, alebo čosi podobné? Je tam niečo také, že vtedy príde Ježiško, keď sa niečo stane? No, my sme to vždycky mali, že zvonček zazvoní. No. Kto nám zvonil? Videla si niekoho niekedy, že nám niekto zvonil? Práve, že nie. Práve, že nikdy som nikoho nevidela. To ten Ježiško. No. A u vás? My sme mali stromček v obývačke a zatvorené dvere a vždycky buď... Najprv sme boli v našej izbe, tam sme že spievali a potom pred dverami teraz. A potom sa tam zrazu ocitli darčeky. Mhm. A u vás? U nás bola tradícia, keď bijú kuranty, ten to je... Áno, keď zvoní kuranty v Moskve, zagadovať nejaké želanie, čo chcem. Áno, želať. Áno, a darčeky дарили 31 декабря, а ešte 1
januáre, pripáčte. A prečo vtedy? Pretože v Rusku mali nie Vianoce, ale Nový год. Podľa čoho vyberáte darčeky na Vianoce pre vašich blízkych? Podľa finančných možností. Dobre, a ich počúvate, že toto by som si prijal? Áno, áno, áno. A kedy už teda máte tak, že vyriešené Vianoce, že už teraz napríklad máte? Väčšinou manželka rieši, ja neriešim nič, nechám na ňu. A pre manželku, či aj sebe vyberie ona darček? Ale pre ňu niečo vyberiem ja. No. A ju počúvate, že čo by si tak prijala? Ako kedy. A keď jej teda už niečo vyberiete a darujete, trafíte sa do vkusu? Ale jasné, však asi viem. Po tých rokoch. Života viem, že čo chce. A teda už vieme, že niekedy si dávame darčeky my, niekedy nám ich nosí niekto ako prekvapenie. Kto u vás nosí alebo nosil darčeky, keď ste mali trebárs menšie deti? Však Ježiško asi nie. A kedy tie darčeky tam Ježiško dá? Aký je tam ten trik, aby to niekto nevidel? Trik bol taký, že keď sme bývali v Činžáku, boli ešte malé dievčence, tak som ich po večeri zobral na balkón a začali sme prskalky hádzať, hej, no a medzi tým Ježiško samozrejme prišiel. Mm-hmm. Ten Ježiško to vie vystihnúť, že? Otvorené, jasné, no. Podľa čoho vyberáte darčeky pre svojich blízkych? No, podľa toho vyberám, kto čo asi potrebuje. Aj počúvate ich priania celý rok a snažíte sa zapamätať? Pravda, počúvam, áno. No, podľa toho? Viac menej drogériu, ponožky, spodné prádlo a to je asi všetko. A aj máte aj vy nejaké vianočné želanie pre seba? No mám, ale nikomu ho nehovorím. Aby sa náhodou nesplnilo? Áno. Mám prianie a možno, že bude vyslyšané. Takže tak nenápadne sa snažíte? Tak, tak. A niekedy sa to stane pravdou, že čo si myslím, tak aj dostanem. A kto u vás nosí darčeky? Teraz už asi si viete, že si dávate, ale keď treba, ste mali možno ak deti menšie, alebo vy sama, keď ste boli dieťa, kto nosil darčeky? No Ježiško. Ježiško to nosí, ale tak ja to dávam. Aha. A ako blízky si dáva svoje. Ako prebiehalo to kúzlo, že kedy sa tam ten Ježiško s darčekmi, alebo nie Ježiško zjavil, ale tie darčeky. Mali ste nejaký na to trik? No, tak ja som teraz sama, tak není problém. Aha. A predtým, keď ste mali ste detičky malé asi niekedy? No, tak sme to tak robili, že sme išli k starej mame a zatiaľ sme uložili darčeky pod stromček. Čo, ak tam ten Ježiško doniesol? Tak, tak, tak. Dobre. Áno. A potom vlastne ste sa vrátili a už boli tam. Tam, áno. Tak, tak sa to robí. Aj chodievate na Vianoce presne takto v ten deň, alebo ste chodievali na návštevy? Vždy. Každý štedrý večer sme išli k starým rodičom. Stále. Aj na polnočnú omšu ste chodievali? Tak to už nie. To som nevládala už častokrát, ale občas som išla. Aha. Podľa čoho vyberáte darčeky na Vianoce? Čo príde pod ruku. Aj počúvate, keď vám vaši blízky tak pod chvíľou niečo povedia, že o, to by som si prijala, potom sa snažíte im to tak nejak na tie Vianoce dopriať? No tá hej, áno. A už máte darčeky pokúpené? Zatiaľ ešte nie. A nosí u vás darčeky kto vlastne? Ježiško, Mikuláš. A ako to ten Ježiško spraví, že sa tam zrazu pod tým stromčekom objavia? Kedy to dá, aby si to ľudia nevšimli? No večer, keď spia. Aha, čiže večer a potom ráno tam sú tie darčeky. No áno. Aha, a potom si ich hneď môžu rozbaliť, alebo až po štedrej večeri? Ne, po štedrej večeri. Tak to je riadne napätie celý deň u vás. No jasné. A tak toto máte zaužívané už dlho? No áno. Aj vy ste si to priniesli od vás, keď ste vy boli malá, tak ste to tak mali doma, alebo ako to vzniklo? Áno. Že máte takú tradíciu. Áno. A máte vy sama nejaké vianočné prianie? No ja neviem, nenapadne ma teraz. Nie je nič také, čo by ste si chceli nájsť pod tým stromčekom? Asi ani nie. Nie, nič vám netreba? Lebo to maminy alebo babky už zvyknú byť také, že... Na deti, že čo, to bude prekvapenie. A vždycky sa trafia do vkusu? No, viac menej áno. Stalo sa už aj niekedy, že si dostali taký vianočný darček, že ste si povedali, o, Pane Bože, toto nie? Mm-mm. Nie? Nie. A čo nie. Tak najradšej dostávate?
Máte aj nejaké také, že čo fakt každý rok by ste chceli? Niekto má knihy, niekto má ponožky. Máte niečo také svoje? Viete čo, väčšinou také oblečenie. Mm-hmm. Oblečenie pre deti, pre vnúčika, hračky a mm-hmm. tak. A chodíte niekedy aj s nimi po obchodoch, že čo sa im páči a potom, že toto môže priniesť Ježiško a tak? S tým vnúčikom napríklad? No áno, s vnúčikom áno a on chce všetko, čo vidí v obchode. Hej, áno, to treba len povedať, dobre, dobre. No. Takže potom si zapamätáte a idete to s Ježiškom vyriešiť. Ja mu stále poviem, že mu to nemôžem kúpiť, že mu to donesie niekto iný. No to je tiež dobrý tip.